Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje áno. Ako zlodej zakrádam sa v noci a mrznem pod tvojou bránou. A verím v silu telepatie a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď muž podchladený čaká kvôli žene do rána. Jasne, že nie, to ste vy ženy, ste chladne a pevnejšie ako tá brána. A verím v silu telepatie